Som Roro a vítam vás u tretieho dielu našich SQL tutoriálov a v dnešnom dieli sa budeme venovať tomu, ako vkladať údaje do databázy, keďže v predošlých dieloch sme sa venovali tomu, ako vlastne vytvoriť tabuľku, databázu a potom ako vyberať údaje, tak určite sa hodí aj to, ako vkladať údaje do databázy, do tabuľky. A samozrejme v ďalšom dieli nejakom si ukážem aj ako updateovať údaje, čiže zmeníte iba časť tabuľky. No, takže vzhľadom k tomu, že z nejakého dôvodu nám medzi dielmi zmizla databáza, viem, dlhšie nebol diel, ale tak som si vytvoril novú, máme tu 3 slupce, ID, name a email, toto je int a 2x varchar, čiže text a číslo. A teraz do tejto tabuľky vložíme nejaké údaje. Dúfam, že si budem pamätať, aké slupce tam sú. A to pomocou insert. A konkrétne insert into. To znamená vlastne niečo ako vložiť do po anglicky. A potom dáte zatvorku a tu dáte, ktoré slupce chcete vkladať do tabuľky. Takže táto tabuľka má 3 slupce. Email, ID a name. Stĺpec ID má auto increment, čiže vlastne keď vložíme niečo do tabuľky a ID nevložíme, tak to ID sa samo vloží. Takže my nepotrebujeme vkladať to ID, lebo ono, keď bude predtým, budú už riadky 1, 2, 3 a my pridáme štvrtý, kde nedáme ID, tak automaticky sa ID nastaví na 4. Takže preto ID nepotrebujeme vkladať a potrebujeme vkladať len email a name. Takže my dáme v poradí name, email, dáte tu iba tie, ktoré chcete vkladať. A potom dáte values, čiže hodnoty. A tu dáte do zatvorky hodnoty, na ktoré sa majú tieto dva slupce nastaviť. A ja sa extrémne ospravedlňujem, ale musíte dať ešte do čoho chcete vložiť, lebo insert into znamená vložiť do a do čoho chceme vkladať, no do nejakej tabuľky. A tu špecifikujete tabuľku, konkrétne users. Takže trošku si to zopakujeme, lebo som vás trochu zmiatol. Takže insert into, vložiť do tabuľky, názov tabuľky, čiže users. Tu na ktoré slupce chceme vkladať, ako sme sa bavili, ID nemusíme vkladať, alebo nejaké slupce, ktoré máte predvolené hodnoty, nejaké nastavené alebo podobné veci. To si ukážeme v nejakom ďalšom dieli, ak na to nezabudnem, že ako dávať nejaké predvolené hodnoty a vlastne potom tieto hodnoty do toho nemusíme vkladať. A takže potom values, čiže hodnoty a do zátvorky dáme, čo chceme nastaviť. V takom poradí, ako je to tuna. Tieto slupce tuna nemusia byť v poradí ako v tabuľke, ale tuna musia byť v takom poradí, ako sú tuna. Čiže name dáme napríklad Roro a email dáme môj email. Ináč na tento e-mail môžete kľudne písať, keď máte nejaké otázky. A toto môžeme vložiť do tabuľky. V tejto zatvorke máme hodnotu. A čo ak by sme chceli vložiť viac riadkov naraz? Je to veľmi jednoduché. Pridáme ďalšiu zatvorku a urobíme presne to isté. Dáme tu meno napríklad Roro2 a e-mail dáme iba zavináč, lebo prečo nie? Je to náhodná vec, čo chceme vkladať do tabuľky. A ospravedlňujem sa, že som zase niečo zabudol povedať. Ešte treba oddeliť tieto tu zatvorky čiarkou, lebo no proste musíte oddeliť čiarkou. Za poslednou samozrejme zatvorkou netreba už čiarku, ale medzi zatvorkami treba. Ak by sme chceli niečo ďalšie vložiť, čiarka, zatvorka, a do tých zatvoriek hodnoty ako teraz. A ak si nepamätáte, prečo som to dal do úvodzoviek, je to preto, lebo varchar sa musí dávať do úvodzoviek. Ak by sa tam dávali číslo, tak tu iba dáme čiarka, 5 a nemusíme to dávať do úvodzoviek. Dúfam, že ste pochopili. Ešte raz to pre istotu zopakujem. Insert into, čiže vkladáme do tabuľky users. Tu našpecifikujeme, prepáčte, niečo som stlačil. Tu našpecifikujeme stĺpce, čiže name a email chceme vkladať, ID nevkladáme. A hodnoty dáme Roro, čiže to je namiesto name, tu na. A namiesto email info.roro v úvodzovkách a
a čiarkou môžeme oddeliť a ďalšiu, keď zátvorku dáme, tak vkladáme ďalšie údaje a to je znova name a e-mail. Takže ak to vykonáme, mali by sme mať v tabuľke, boli vložené 2 riadky, pozrieme sa do tabuľky a čo vidíme? Vložili sa nám 2 riadky. Ako sme očakávali, ID sa nastavilo na 1 a 2. Meno je Roro, Roro2, e-mail a e-mail. Myslím, že veľmi jednoduché, ale veľmi, veľmi dôležité, ak chcete pracovať s MySQL databázou. V ďalšom dieli si dúfam ukážeme ten update, ak sa podarí. A ak bude záujem, samozrejme dajte like, ak máte záujem o pokračovanie tejto série. A napíšte kľudne komentár, čo si o tejto sérii myslíte, ako som to vysvetlil, alebo ak máte nejaké otázky. Prípadne si ma pridajte na Skype, ak máte otázky. A takže tak, dajte subscribe, ak máte záujem o viac videí, tak to majte sa fajnovo.